V dnešnom videu si povieme, ako si vybuduješ disciplínu, pretože bez disciplíny nikdy nebudeš bohatý. Moje meno je Max a 4 roky podnikam už v OnlyFans management sfére, takže si myslím, že potreboval som veľkú disciplínu na to, aby som to dokázal vybudovať a preto si myslím, že ti dokážem aj v tomto pomôcť, tak sa rovno môžeme pustiť na to. Začni so základmi. Na to, aby si mohol byť disciplinovaný, sa musíš cítiť dobre. Ak sa cítiš zle, tak je to oveľa ťažšie. Je to ako keby si tlačil kamieň do kopca. Takže začni cvičiť, pretože keď budeš cvičiť, budeš mať viac energie a budeš sa lepšie cítiť, potom aj zdravú stravu, takže žiaden cukor ani hlúposti. Samozrejme, každý z nás si niekedy dá cukor, ja sám si dám cukor, ale snaž sa aspoň 80% tvojej stravy nech je zdravá, takže mäso, vajcia, zdravé tuky a tak ďalej. Posledný bod je dostatočný spánok. Ak máš zlý spánok, tak sa budeš cítiť rozbitý a bude oveľa ťažšie pre teba byť disciplinovaný. Je ťažké vytvoriť disciplínu, aj dodržiavať, takže preto začneme s vecami, ako je to, aby si sa dobre cítil, pretože ak sa budeš zle cítiť, tak je to ako keby si ho tlačil do kopca. Komfort je tichý zabijak. Každý hovorí, že chce mať komfortný život, ale to je pásca. Muž je šťastný vtedy, naozaj šťastný, keď pracuje na niečom a ak nerobí nič, tak sa začne cítiť zle. Áno, je pohodlné ležať celý deň a scrollovať TikToky, pozerať seriály a honiť si, ale z dlhodobého hľadiska sa budeš cítiť zle. Budeš prestimulovaný, slabý a nebudeš mať žiadnu motiváciu a budeš potrebovať silný dopaminový detox, aby si to niekde dotiahol. Na to, aby si bol naplnený, tak potrebuješ mať nejaké goals a prekážky, ktoré pokoríš a to je taký ten správny dopamín, ktorý treba naháňať a nie ten lacný z TikToku a Pornhubu. Disciplína je dôležitejšia ako motivácia. Ak človek pracuje na základe motivácie, tak to nikdy nedotiahne, pretože ty nebudeš v kuse motivovaný. Ty večer, keď scrolluješ Andrew Tate Reelska, tak možno sa cítiš byť motivovaný. Ale ako náhle sa ráno zobudíš a sa zle cítiš, pretože nedodržiavaš stravu, spánok ani cvičenie, tak tá motivácia zmizne a nič nebudeš robiť. Motivácia je krátkodobá a treba ju využiť, keď si motivovaný, by si veľa pracoval, ale mala by byť využitá v tvoj prospech. No ľudia sa na ňu často spoliehajú ako na to, čo ich spasí, čo nie je vôbec pravda. Ja som tiež niekedy dúfal, že motivácia ma dotiahne tam, kde som, no bohužiaľ to tak nie je a musíš mať tú disciplínu, keď to chceš dotiahnuť tam, kde ja napríklad. Muž musí konať to, čo vie, že je správne a nepozerá sa na to, ako sa cíti. Je jedno, či si chorý, či si zdravý, či sa zle cítiš, či sa dobre cítiš. Musíš mať disciplínu a makať. Ale treba sa snažiť, aby si sa stále cítil dobre, pretože potom to bude jednoduchšie. Ako nastaviť ciele? Nesprávne nastavovanie cieľov je, že povieš si, chcem zarobiť 10 000 eur mesačne, chcem získať 10 000 subscriberov a tak ďalej. To sú veci, ktoré ty nevieš priamo ovplyvniť a nemáš kontrolu nad tým. Preto keď to nezvládneš, tak si skleslí, padá ti motivácia a disciplína a vyserieš sa na to. Preto si musíš nastaviť goal-oriented ciele. Čo to znamená? Dajme tomu, že chceš zarobiť 10 000 eur mesačne, tak si povieš, čo musíš spraviť na to, aby si to zarobil. Dajme tomu, nájsť si 4 klientky na OnlyFans management. Tak budeš sa sústrediť na to, aby si našiel tie klientky. A ako ich nájdeš, tak, že budeš robiť outreach napríklad 100 DMs denne. Tak ty si nastavíš cieľ, že ďalší mesiac každý deň spravíš 100 DMs. Toto vieš určite docieliť. Takže tým pádom určite nepohoríš na tomto bode a na tomto cieli, čo máš. Máš dve možnosti a obe sú ťažké. Buď sa poddáš a budeš pracovať na základe motivácie a budeš mať ťažký život a budeš najskôr zamrzáka a budeš pracovať pre niekoho iného v Tesku, alebo budeš disciplinovaný a taktiež budeš mať ťažký život, ale ho budeš mať ťažký z tej disciplíny a z toho, že niečo buduješ a potom ho budeš mať dobrý. Ako sa hovorí, ťažký input je ľahký outcome, takže keď dáš do toho veľa, potom budeš mať super outcome a super život a ľahký input, že budeš scrollovať celý deň, sa rovná ťažký outcome, to znamená, že budeš zmrzačený a nikde to nedotiahneš. Musíš pochopiť, že život je tak či tak ťažký a buď bude ťažký tak, že budeš makať a niečo za seba spravíš, alebo bude ťažký z toho hľadiska, že nikomu na tebe nebude záležať a že budeš neviditeľný pre ženy a pre celý svet a uvidíš ľudí, ktorí sú oveľa vyššie nad tebou a úplne ti to pokazí a zničí tvoje ego a zakope ťa do zeme. A myslím si, že to je práve ťažšie ako ten ťažký život, kde na niečom makáš, ale potom sa budeš mať dobre. To je všetko z tohto videa. Ak sa chceš naučiť OnlyFans management, to je business model, čo robím ja, tak v popise máš úplne zadarmo kurz a taktiež, ak nemáš modelku, to nevadí, pretože ti ju úplne zadarmo viem dať. Pozri si v popise tiež link. Taktiež mi nezabudni dať follow na môj druhý YouTube, kde rozprávam o OnlyFans managemente a follow na Instagrame, aby si videl a mohol som ťa motivovať, aký životný štýl môžeš mať aj ty, keď nebudeš za žebráka a budeš na niečom pracovať. Vidíme sa u ďalšieho videa. Čau, čau.